Moje meno je Milan a ja vás dneska vítam u mojho ďalšieho videa. Dneska som na serveri Furious, čiže tu na, teraz na obrazovke máte IP, môžete sa tam joinuť. Je to praktický server, kde mám YouTube rank, čo už neviem prečo, lebo na Discorde som akoby content creator, čo znamená, že eventer alebo dačo také. Ale jednoducho mám YouTube rank a dneska si ideme z tohto videa natočiť video. Ale ešte predtým, ako toto video začnem, tak poprosil by som, aby ste rýchlo dali odber a like, pretože je to dosť dôležité. Takže dávam vám 5 sekúnd. OK, myslím, že to máte. Dobre, majú tu pár minihier na tomto serveri, čo sa rovná event a... Potom tu nám majú Gun Game, Bridges, nejaké tieto odkazy na Discord a podobné sračky. Potom Kit PvP, nejakú anarchiu, niečo to je ako tu by duty, len nejaké vylepšené, či čo, ja nechápem. A Get Down, ja asi ideme zahrať Kit PvP. Takže my sa tam joineme. OK, ja si tu ešte zmením pack. Čo si dáme, aký pack? Ja by som si dal kľudne aj toto. Foxation. OK, som tu. Jo, a môžeme ísť na to. Prakticky. Máme tu jedného borca, ktorý asi zrejme chce ísť Kit PvP taktiež. Aha. Dobre, toto čistý hacker. OK, dobre, tak ty asi pôjdeš ban. Fakt. Dobre, ja si tu len ešte pozmeniujem nejaké keyboard, tieto one. F-ko si môžeme dať na perspective mod, ešte tu nadáme takto a takto a môžeme ísť. No jasnačka, už po mne hituj. Halo? OK. Dobre, tak zabij si ma, môže... Dobre, poďme. Jo, zabili sme hackera. Ale taký ľavé, pekne vidieť, že ju má, fakt. Počkaj, čo, WTF, nemám hacky, WTF, jasné, však jasné. Chcem ukáv nosa, aha. Dobre, tak poď. Mám ťa na to černého, poď, ideme. Dobre, kľud, hej. Dobre, kde je ten typek? Aha, dobre. Dobre. Plán B. Však prestaň. Ty kokos, tá jeho kilavé je nenormálne. Ty vole. No, ešteže. Ale zabudá sa healovať, čo je veľmi dobre pre nás. A typek mi ho sa... typek čo v čete, no tak asi si ma hľadá, že ako sa volám na YouTube. OK, dobre, hej. Ale nezabúdajme, on sa zabúda healovať, čiže ak máme to... Máme ho, nice. Keď sa zastaví, no tak platí na ňo jitter. Ak ide normálne, no tak platí na ňo block hit. Tá čo, hodky nefungujú. Troška ho nasereme. A poď sem. Toto tuna je... Ja mu dám ban normálne. Ja mám na to práva mu dať ban, takže to nebude problém. Nemá čo tu hackovať. Jak môžu hackovať, když mám Origo a Badlona? To sa spýtaj seba. Choď do čerta, fakt, s tými hackami. Nemôže proste takto hitovať. A videli ste, jak sa otočil? Videli ste?
Prepač, ale toto na mňa teraz neplatí, šepe. Dobre. Silou. Vieš čo, chod do frasa s tými hackami. Ja fakt na to nemám náladu. Ja, co by chce, kámo, to je presne nick na hackera. Vy možno počujete teraz, jak toto, jak ja blogitujem. Čiže vôbec, žiadny jitter nepočujete, lebo to je práve kvôli tomu hackerovi. No tak co, už hacky nefungujú? Dobre, vypol som ho. Nemá čo hackovať. Ale ak sa pekne na mňa pozeral, na toho typka teda. A dobre, tak teraz si už zapol 20 CPS. A rič moje 2 bloky. Abo 4. 2 sú nereálne teda. A kúkaj sem, počkaj. On nevie, že natáčam. Skapaj more. Zas jeden. A kúkajte, jak vidíte? Čuj tu. No tak teraz som v ríti, no tak sam... No dobre, tak si vás zabij, no tak čo ti mám na to povedať? Jak je ten kit? Počkaj. Ja neviem, ale teraz ma bude dať. No kde si? Ja viem, že si neviditeľný. Viem, že máš cheaty, reach na 4 bloky more, čo je nereálne. CPS 20, jak Hardex. No poď, kde si? No kúkaj sem. No. Ale on je slabý, keď ma to takto. OK, máme ho. Ty vole, kámo, toto si robí srandu. Neprestane čitovať. No jasne, jasne. Viete čo si o týchto takýchto cheaterov, jak tento teampack myslím? Tieto deti nevedia hrať Minecraft. Preto si stiahujú modifikácie, aby ako tak vedel flexiť. Pred ostatnými, že aký sú dobrý PvP, ale normálne keby používal niečo iné, normálny klient, no tak by dostal tak po hube, že by sa nespamätal ani do konca týždňa. No kúka, jak je zasleknutý a ja tiež, ty vole. No dobre, tak pôjdem tu na doplnenie súbky a ideme na to. Práve mi došla fyzika, 7-2, nice. OK, tá drží. Tuší. Vieš čo, už ma normálne prestávaš baviť, typku. Kúkaj, jak lieta. Kávo, to není legit. Kávo, som zvedavý, že čo urobíš, keď dostaneš ban. Pozeraj. Dobre, akože ja mám ťa nahrané, už pomaly 12 minút, čo nahrávam. Vieš čo, chod do frasa. Ale on nevie jednu vec. Dobre. No Marič síce 5 blokov, ale... No čo? Wow, super kamoško. Ty vole. No poď. Hackerino. Viete čo, poslednú s ním idem bitvu, lebo mňa toto fakt nebaví. Fakt ma to nebaví. Však on sa točí jak vrtuľa. As a combo. Viete čo, mňa to už nebaví. Ak teraz mám na toto pormesie, no tak... Akože môžeš sa modliť, aby si ako nejak mohol sa dostať na server. Aha. Tak nemôžeš, no. Alebo som to zle napísal, to je tiež možnosť. Viete čo, ja si to skopírujem. Hap. A tak to už môžem. No takže z tohto videa vyplýva, že nemáte čitovať, pretože aj osobne, aj rank youtuber môže dať ban nejakému hackerovi, ktorý čituje. Mal som ho pekne natočeného. A proste jediné, čo vám poviem, nehackujte, lebo
ste len trapní a za druhé sa vám to vyplatí tým, že dostanete ban. Mám ho pekne nahraného, zostriam si toto video a dám na YouTube, zavesím. A ešte mám z toho free content, že bojoval som proti cheaterovi. Urobím si nejakú miniatúru pekne a to je všetko. Takže takto. OK, takže ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej. Odkaz, alebo už som unavený, je dneska 21:08 večer. Ešte budem tu na natáčať z tohto servera, pretože nechcem, aby mi tu zobrali tieto práva, lebo mám tu fakt dobré práva. A to je asi všetko. Tak čaute. Čus.